Nikdy sme si nevážili slobodu. Nikdy sme si nevážili možnosť, ktorú nám život prinášal a ktorú nám príroda dala. Mohli sme objavovať, mohli sme cestovať, mohli sme voľne spoznávať svet okolo nás. Až v situácii, ako je táto, kedy takmer ani nemôžeme vychádzať z domu, si uvedomíme, aká je to vzácnosť. Držme spolu a buďme zodpovední, lebo len spolu to zvládneme.